Uplynulý týždeň bol pre MBK Handlová úspešný. Najskôr prelomili vlastnú sériu prehier na palubovke Bratislavskej Karlovky a potom prerušili víťaznú sériu svitu pred svojimi priaznivcami. Na Karlovke v stredu 19. októbra Handlová vykročila už v úvodnej štvrtine za výhrou a aj v ostatných častiach nedala domácim nádej na zmenu. Výhra o 23 bodov bola pre MBK veľmi dôležitá a určite ovplyvnila výkon Handlovej v nasledujúcom zápase. V sobotu s Iskrou Svit mali domáci druhú šancu ukázať sa fanúšikom v lepšom víťaznom svetle. Súper spod Tatier bol favoritom, veď mal za sebou tri víťazné zápasy s Prievidzou, Interom a Košicami. Prvé body dosiahli hostia, ale po troch minútach domáci s 3-3 vyrovnal a MBK išiel do vedenia. Domáci potom pridávali body k tesnému náskoku a necelé dve minúty pred koncom prvej štvrtiny to bolo sľubných 23-16. Tu sa ale domáci hráči zastavili a v závere trojka Fleminga v drese svitu znamenala prehru v štvrtine 23-24. Druhých 10 minút bolo veľmi vyrovnaných, súperi sa striedali vo vedení a aj výsledok pred polčasovou prestávkou bol vyrovnaný 43-43. Obraz hry sa veľmi nezmenil ani v tretej štvrtine. Baníci tesne viedli, Iskra doťahovala. Hostia sa dostali aj do vedenia 51-53, ale hráči MBK dokázali kontrovať a upravili na 60-55. Svit vedený jedným z najlepších legionárov súťaže Erikom Palmom dokázal vyrovnať na 60-60. Handlovský Miloševič v sobotu za Američanom nezaostal a jeho zásluhou sa dostal jeho tým do štvorbodového vedenia. Po troch štvrtinách viedla Handlová po bode Thompsona 65-60. Poslednú štvrtinu začali lepšie domáci. Náskok stabilizovali na 6 až 8 bodov, keď dokázali eliminovať nebezpečného Palma, tvorcu hry a strelca svitu. Záver bol súbojom Miloševiča s Palmom v trestných hodoch. Vyhral ho domáci hráč a aj jeho MBK porazil Iskru 90-86. Príčiny prehry svitu nám objasnil mladý slovenský reprezentant, pôvodom Prešovčan Martin Bachan. V druhom polčase si myslím, že sa zápas zlomil, keď sme hrali nekoncentrovane v obrane aj v útoku. Zle sme organizovali hru a to myslím, že rozhodlo. Išli ste sem ako favoriti, takže je to o vás, že ste zlyhali, alebo Handlová vás trošičku aj zaskočila? Tak my sme s tým išli s tým, že sme vedeli, že to nebude ľahký zápas. Handlová je určite kvalitný super, nechceli sme ich podceniť, máme si 3 výhry v rade, ale nemôžeme ísť do žiadneho zápasu teraz s podceňovaním supera, musíme ísť naplno, či je to najslabší super v lige, alebo najsilnejší. Kapitán handlovského týmu Luboš Stria mal dôvod na dobrú náladu. Začala nová séria? My doufáme, děláme proto všechno, aby se otočilo k lepšímu, protože ten začátek jsme neměli dobrý, jak herně, tak výsledkově, a teďka to půjde nahoru. Nemali jste tak trošku obavu, jako to bude vyzerať? Obavu jsme neměli, respekt jsme měli z těch výsledků. Oni opravdu hrajou výborně, ale musím říct, že spíš vytvářejí větší tlak na domácím hřišti. My jsme dneska byli basketbalovější, lepší, ale úplně nám to nešlo a díky tomu oni se drželi, jinak jsme basketbalovali lepší. Handlovčania sa v príprave pokúšali hrať rýchly basketbal. V zápase so Svitom ukázali, že by to mohlo ísť touto cestou. Tenhle tým je poskladaný tak, že musíme hrať rýchle moderní basketbal, rýchle atletický a nemôžeme sa zdržovať. Nemôžeme hrať basketbal, co bol pred 10 rokama zpátky. My tak chceme hrať, to je naša cesta, cesta k úspechu, takže my děláme proto všechno, aby sme hráli moderne, rýchle a aby sa to fanouškom líbilo. Najbližší zápas odohrajú Handlovčania v Spišskej Novej Vsi 29. októbra. Doma privítajú Komárno 5. novembra.